Takže čo sa stalo dnes? Keďže žijem v prítomnom momente, tak si všímam veci, ktoré sa dejú práve teraz. A dostal som úžasný koment, že pozerá moje videá, môj priateľ, a nevidí tam element fyzickej prípravy. Tak je už vytvorený kanál na YouTube, volá sa Majo Janeček, MAYO Janecek, z dôvodu, pretože to budem vysielať aj v angličtine, tak už som tam dal Majo, aby to pochopili správne aj anglicky hovoriaci. Ale čo som chcel k tomu povedať, že je tam prvý krok, ako môžeš zmeniť svoju myseľ. Možno sa ti to bude zdať divné, ale viem, prečo som to tam dal, pretože ja som si prešiel procesom a je to úplne najľahší spôsob, ako sa niečo naučíš. A určite, keď s tým začneš, pozdejšie prídeš na to, že wow, že už aká myšlienka. Inak ja som sa to naučil tiež, takže ja som podobnú myšlienku zažil, akurát som sa učil iné veci, nie tie veci, ktoré bežne používame, ale iné veci. A myslím si, že toto je najjednoduchší spôsob, ako zmeniť a pripraviť svoj mozog na správne myslenie, že iba zmeníme tú istú činnosť, ktorú robíme, ale budeme to robiť druhou rukou alebo opačne, zrkadlovo a tak ďalej. Ešte som vám chcel povedať, že budem veľmi rád, keď budete šíriť ten YouTube kanál aj medzi vašimi známymi, pretože toto robím zadarmo a to by bola jediná odmena, ak by som dosiahol množstvo požadované, aby mi YouTube za to začal platiť. Takže bolo by to úžasné, ak by sa nazbieralo toľko, že by som za to nemusel pýtať od nikoho žiadne peniaze, aby to prišlo cez vesmír. Skúsime to cez vesmír. Čaute.